Počúvate podcast Trnavského rádia. Počúvate Trnavské 9 hodín, 5 minút máme aktuálne na hodinkách a ako sme už avizovali na začiatku tejto hodiny, je čas na rozhovor a dnes tu máme špeciálnu hostku Stelku Cisárovú. Dobré ráno, Stelka. Dobré ráno, ahojte. Stelka je 13-ročné dievča, heligonkárka z Brestovian a venuje sa interpretácii ľudovej hudby Trnavského regiónu a aktuálne založila kampaň na Doniu na trojradovú heligonku. Takáto podpora by ti veľmi pomohla k dosiahnutiu tvojho sna. O tom si ešte povieme neskôr. Najprv. Vieme, že heligonka a spev sú tvojou vášňou. Ako sa vlastne stalo, že si začala s folklórom a kedy presne táto vášeň prepukla? K heligonke ma vlastne dostal COVID. Ja som pred covidom sa venovala hlavne športu. Venovala som sa gymnastike, karate, plávaniu, lyžovaniu a celkovo športu. A keď prišiel covid, tak sa všetko stoplo. A rodičia dúmali, že čím ma zamestnať, aby som nemala dlhé dni. A tak sme prišli k heligonke, aj keď ja sa priznám, že ja som chcela skôr husle alebo gitaru. No teraz som rada, že sme skončili pri heligonke. My sme mali to šťastie, jeden známy nám ju požičal. A tak ja som si sadla na gauč, zobrala som si heligonku a tak som si brnkala, ťukala do tých gombíkov a tak som sa vlastne naučila hrať na heligonke. A takže tak svojpomocne vlastne. Áno, ja som samouk. Wow. Ešte aby som prezradila, tak Stelka tu u nás sedí v tradičnom trnavskom kroji, kompletne vystrojená, všetko, čo má byť, má na sebe. A ty si nám aj prezradila ešte pred vstupom, že máš na sebe kroj a výšivky, ktoré máš takto na rukávoch, tak sú po tvojej babke? Po mojej prababičke ešte, áno. Takže ty máš k folklóru blízko vlastne úplne od malička. Dá sa povedať, že úplne k folklóru ako takom poriadnom, ani nie. Vždy sme si s maminou spievali v aute folklórne pesničky, ale taký poriadny folklór prišiel až vďaka folklórnemu súboru Trnavček, ktorého som členom. A ja si myslím, že ak sa raz ponoríte do toho folklóru, tak už vás to neopustí, to už sa asi nedá. To je veľká pravda. Stelka už o mne vie, že ja tiež som folkloristka, tiež fungujem v súbore v Trnave, čiže máme k sebe aj týmto naozaj blízko. A keby si mohla tak predstaviť, že možno čo máš na sebe a čo tento trnavský kroj obsahuje všetko? Tak trnavský kroj, aspoň ten ženský alebo dievčenský, má cudnicu a spodnice. Má mať veľa spodníc, aby ste mali čo najväčšiu sukňu a potom je zadná sukňa. Ja mám červenú, brokátovú. Mám zásteru, to je vyšívaná zástera. Potom tacle. Áno. Ďalej blúzu s vyšívanými rukávcami. A mám prucel, alebo teda lajbel, krézel, obojok a mašľu pod krk. A na hlave máš čo? Ja to volám čelenka, ale nie som si istá, či sa to tak má volať. Dobre, super. A to, ako vlastne Stelka vyzerá, uvidíte čoskoro aj na našom Instagrame alebo v článku, ktorý zverejníme čoskoro, aby ste to mali takto kompletné, keďže nás teraz nemôžete vidieť, ale môžeme ísť na ďalšie otázky, vlastne kvôli čomu si to aj prišla. Pokračujeme s folklórom. Ty si už dosiahla neuveriteľné úspechy v rámci folklóru. O aké konkrétne úspechy ide a čo pre teba možno znamenajú? Tak s pevom som dosiahla tento rok, ešte stále mám tu česť byť Zlatý Slávik Slovenska a heligonkou sa mi podarilo získať striebro v celoštátnom kole Vidiečanová Habovka. Wow. A úspechy sú samozrejme veľmi potešujúce, sú motivujúce a povzbudzujúce a vlastne do súťaží sa všetci prihlasujeme, pretože by sme chceli vyhrať. Chceme vyhrať všetci. Niekedy sa nám to podarí, niekedy nie, niekedy to nevyjde po rote, ale to patrí k tomu. A naozaj ja sa z úspechov teším, ale ja sa prihlasujem do súťaží hlavne kvôli tomu, aby som dostala spätnú väzbu, pretože ja si môžem myslieť, že niečo je krásne, že mne sa to páči, lenže možno niekomu sa moja interpretácia až tak nepáči a môže to brať negatívne.
A niekedy s porotou úplne nesúhlasím, ale niekedy súhlasiť samozrejme musím, pretože nevždy to vyjde. No, napriek tomu, už teraz, ako sme povedali, si dosiahla neuveriteľné úspechy aj takto na celoštátnych súťažiach. No toto je 13-ročná heligonkárka Stelka Cisárová z Brestovian. V rozhovore budeme pokračovať už o malú chvíľu. Počúvate podcast Trnavského rádia. Pokračujeme v rozhovore so Stelkou Cisárovou, ktorá je 13-ročná heligonkárka z Brestovian. Venuje sa interpretácii hudby Trnavského regiónu. Aktuálne založila kampaň na Donio na trojradovú heligonku. Takáto podpora by jej totiž veľmi pomohla k dosiahnutiu svojho sna. Dobré ráno ešte raz, Stelka. Dobré Ahoj. Dobré ráno. Pokračujeme ďalej v rozhovore. Teda prečo je trojradová heligonka taká dôležitá pre tvoj ďalší hudobný rozvoj? Trojradová heligonka mi umožní hrať viac tónov, pretože ja mám teraz 2 rady. Mám tam niekoľko tónov a heligonka je zaujímavý nástroj v tom, že nemá úplne najväčší rozsah a keďže bude mať, alebo teda by mala trojradová heligonka 3 rady, tak tam bude viac tónov, tým pádom budem môcť hrať viac piesní, viac melódií. A mňa hra na heligonku baví a preto hrám, pretože ja sa teším z toho, keď to baví iných a milujem sa pozerať na úsmevy iných, keď sa im páči moja interpretácia. A keď budem mať trojradovú heligonku, tak budem môcť rozdávať viac úsmevov a teda viac piesní. Aha, že je to možno aj tak, že aj tá trojradová heligonka by ti aj v nejakých ďalších súťažiach mohla pomôcť, že ten nástroj je trošku iný, alebo neviem, či to správne chápem. Určite áno. Aj keď nie je všetko iba teda o nástroji a o heligonke, určite tam veľkú rolu hrajú hlavne piesne a vo folklórnych súťažiach to je tak, že my folklórne piesne všetci poznáme, lenže je ich strašne veľa, ktoré sú zabudnuté a sú skryté a sú krásne. A keď takúto pieseň nájdete, čo nie je jednoduché, tak to je úplný poklad. Wow, no tak kvôli tejto kúpe si vlastne založila aj kampaň na Donio. Ako ťa poslucháči alebo fanúšikovia folklóru môžu podporiť pri realizácii tohto tvojho sna trojradovej heligonky? Tak najväčšia podpora je samozrejme finančná. Každé euro mi pomôže byť o krok bližšie k môjmu veľkému snu. A na Donio je to veľmi jednoduché. Moja kampaň funguje tak, že človek, čo sa rozhodne ma podporiť, odo mňa dostane odmenu podľa toho, akú si vyberie. Môže to byť pieseň na želanie, alebo moja obľúbená pieseň, alebo samozrejme môžem prísť a naživo niekomu zahrať. Super, je to veľmi dobrá odmena, pretože mi sa to osobne veľmi páči. Na folklór a hra na heligonke ťa učí aj iným dôležitým veciam. Už skôr si nám napísal, že táto vášeň ťa aj učí takému odhodlaniu, tvorivosti a že spolu objavuješ nové melódie a prinášaš úsmevy, ako si aj pred chvíľou povedala. Aké sú tvoje možno najväčšie plány, keď sa ti tento sen o trojradovej heligonke podarí zrealizovať? Tak neviem, kedy to bude, ak sa mi to podarí, ale rada by som sa prihlásila znovu na Vidiečanovú Habovku a ako instrumentalistka. A samozrejme to nie je iba o tej heligonke trojradovej. No ak by som ju mala, tak by som vedela zahrať toho viac ako aktuálne na mojej. Chcela by som sa možno ešte opýtať, že hráš na tej heligonke najmä tie piesne z Trnavského regiónu, alebo takú všeho chuť, že máš rada aj možno z iných regiónov piesne? Ja sa snažím reprezentovať Trnavský kraj, no samozrejme niektoré piesne sú také pekné, že mi to nedá a musím ich zahrať. Samozrejme, no a ja vám odporúčam sledovať aj naše sociálne siete, aj náš web trnavskradio.sk, pretože tam čoskoro vypublikujeme aj článok, ktorý zverejníme ním aj tento rozhovor so Stelkou Cisárovou. Uvidíte ju v nádhernom trnavskom kroji a možno nám aj niečo na videjko zahrá na heligonke, pretože si ju priniesla so sebou. Toto bola Stelka Cisárová, 13-ročná heligonkárka z Brestovian. Ďakujeme za návštevu, Stelka. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Dovidenia, ahoj. Počúvali ste podcast Trnavského rádia. trnavskeradio.sk